Prvý zápas Olej s Bubnom 3-0, zápas trval asi 10 minút úplne s prehľadom. Tam nebolo o čom, Buben kazil a 3-0 bez problémov. V druhom zápase ja s Lebedom, prvý set tiež 10-0 som viedol, nakoniec na 3. Úplne s prehľadom zápas, pár exibičných výmen som si tiež mohol dovoliť, čiže v pohode. Tretí zápas Koblížek s Pepom Šeredom. Koblížek veľmi dobrý zápas odohral, prvý zápas vyhral na 7, vlastne všetko mu to padalo a najvyrovnanejší zápas dneška. Pepo nakoniec 3-1 vyhral. A ja posledný zápas s Bubnom, vlastne tiež rýchlovka 3-0, zaslúžené víťazstvo 4-0 pre nás. Samozrejme oni nastúpili bez svojich dvoch najlepších hráčov, Pavlicu a Cerhu, čiže o to sme to mali jednoduchšie, ale my sa pozeráme na seba, my sme tu prišli jednoznačne vyhrať, čo sa nám podarilo a ich zostavu v podstate ja nemám čo riešiť. V Brode remíza 3-3, myslím si, že zaslúžená, aj keď sme vedli 3-1, ale môžeme byť spokojní, jak my s bodom, tak aj oni. Možno sa lamal chlieb, keď sme vedli 3-1, ja s Treglerom som vedol 1-0, 8-6, ale veľmi dobre zmenil taktiku, už vlastne hrali sme aj na bestúre proti sebe a tam som ho veľmi dobre prijímal, tuto trošku to zmenil ten servis aj celkovo a otočil ten set, následne otočil aj štvrtý a v podstate zaslúžene vyhral a remíza dobrá pre oboch.